Ahojte, dnes by som vám chcela ukázať hydratačnú anti-age rutinu s výbornou a inovatívnou českou značkou Juvenio. Odporúčam vám pozrieť moju samostatnú recenziu na tieto produkty. No a ďalšia vec je to, že ja som majiteľka zmiešanej pleti. Nie je pre mňa úplne jednoduché skladať tú rutiny pre iné typy pleti, takže toto celé je iba môj odhad na základe textúr, čo si myslím, že by suchej pleti mohlo sadnúť. Začala som čistiacím gelom Urban. Neobsahuje parfumáciu, vysušujúci typ alkoholu. Obsahuje zaujímavé látky ako aloe vera, vysokomolekulárnu kyselinu hyaluronovú, pantenol, vitamín E. Je to tak univerzálny čistič, že je vhodný pre všetky typy pleti vrátane citlivej. Ja ho z tváre zmijem a pokračujem esenciou. Pleť si nechávam zľahka navlhčenú, pretože to udržiava pleť hydratovanú a umožňuje prienik aktívnych látok hlbšie do pokožky. Táto esenc obsahuje nízkomolekulárnu kyselinu hyaluronovú a pantenol. Znovu je bez parfumácie, bez vysušujúceho typu alkoholu. Je veľmi jemná, je ako vodička, skvelo hydratuje a ani ju necítite. Opäť super multifunkčný produkt vhodný pre všetky typy pleti. To, čo nasleduje, je vysokotechnologické sérum, ktoré sa volá Nano. Je to veľmi unikátne anti-aging sérum, ktoré je vyrobené priamo z aktívnych látok. Základ séra tvorí koncentrovaná biologicky aktívna nízkomolekulárna kyselina hyaluronová, peptidy, niacinamid, vitamín C, vitamín E či pantenol. To, prečo to vyzerá ako tabletky, je to, že sérum je zakonzervované v suchých nanovláknach, ktoré je nutné aktivovať nejakou tekutou zložkou. Môžete tam pridať vodu, alebo pre zvýšenie účinku tam môžete nakvapkať esenciu. Tak sa vlastne z toho kvázi papierika, ktoré tam vidíte, vytvorí tekuté sérum, ktoré si môžete aplikovať potom na pleť. Balenie je aj pipetka. Keďže suchá pleť potrebuje extra dávku hydratácie, použijeme ešte druhé sérum Crosslink, ktoré obsahuje zosieťovanú kyselinu hyaluronovú, nízkomolekulárnu kyselinu hyaluronovú, peptidy, niacinamid, vitamín C. Je to úžasné sérum na hydratáciu, spevnenie pleti, vypínanie pleti, redukuje jemnejšie aj hlbšie vrásky. Môže sa používať ráno a večer a keďže všetky tieto produkty nie sú parfumované a neobsahujú alkohol, tak ja ich používam aj do okolia očí. Toto sérum je úplne ľahučké, v momente ako ho začnete masírovať po pleti sa veľmi rýchlo vstrebe, ani o ňom neviete, je úplne úžasné, ja ho milujem. V rutine postupujem od najtekutejších po najhutnejšie produkty a tým pádom posledný, ktorý nám zostáva, je nočný krém. Ak ste môjim sledovateľom, viete, že na noc nemusíte používať špeciálny krém, pokiaľ nemá v sebe nejaké aktívne látky, ktoré sú určené iba na večerné používanie, čo je presne príklad tohto krému. Obsahuje totiž novú formu kyseliny retinovej, high retin, čo je spojením teda vitamínu A s nízkomolekulárnou kyselinou hyaluronovou. Tento krém redukuje jemné aj hlbšie vrásky, spevňuje, vypína pleť, zjednocuje, rozjasňuje, zlepšuje kožnú bariéru, úžasne hydratuje. A keďže má ťažšiu textúru, musím sa priznať, že aj na moju pleť, aj na večerné používanie toto bolo trošku moc. Čiže si myslím, že tento krém naozaj sadne primárne suchej pleti. Obsahuje ešte aj peptidy, niacinamid, vitamín C, vitamín E, bábovské máslo, skvelé zložky. A to by bolo všetko, priatelia. Po krásnej rutine šup šup do postele, pretože spánok veľmi ovplyvňuje kvalitu pleti. Ja vám držím palce a vidíme sa na budúce. Ahojte.